Dobre, tak asi pomaly začneme. Dúfam, že všetci, čo sa chceli pripojiť, tak sa pripojiť stihli alebo sa pripoja v priebehu prezentácie. Dnes sa teda budeme baviť o produktovej stránke. Najprv teda poviem niečo o sebe. Moje meno je Jana Švitelová. Pracujem v Opineste ako UX a development konzultant. Opinest je konzultačná firma a pôsobíme ako partner a vlastne poradca pre e-commerce firmy. Ja sa UX venujem viac ako 4 roky a hlavnou náplňou mojej práce sú hlavne analýzy webov, vypracovania odporúčaní a taktiež pomáham aj s technickým zapracovaním na niektorých platformách. A som čerstvou absolventkou certifikácie na Baymart Institute ako jedna z 3 ľudí na Slovensku. A Baymart Institute je vlastne prestížny inštitút, ktorý uverejňuje výskumom podložené odporúčania a aj UX guideliny pre stránky, najmä e-shopy, o ktorých sa tiež budeme dneska baviť. Tento výrok je často používaný aj pre e-shopy ako taký. Ja som to trochu prispôsobila práve na produktovú stránku, o ktorej sa budeme baviť. Je pravda, že práve keď sa používateľ dostane na produktovú stránku, či už prirodzene prechádzaním webu alebo priamo cez nejakú kampaň, tak ho potrebujeme presvedčiť, že je na správnom mieste a ponúknuť mu dostatok informácií pre jeho rozhodovanie a neskôr veríme, že aj nákupný proces. Produktová stránka má taktiež nejaké svoje základné stavebné prvky, o ktorých sa budeme baviť. Základom je teda samotný layout alebo rozloženie stránky a ďalšie sekcie, ako sú napríklad sekcia s galériou, nákupná sekcia s tlačidlom na pridanie do košíka, informácie o dodaní, vrátení tovaru, funkcie týkajúce sa variantov produktov, informácie a v popisoch produktov, zobrazené recenzie alebo cross-sellové, upsellové sekcie a ďalší pomocný obsah, ktoré môžeme na produktovej stránke obsiahnuť. Prejdeme teda na layout produktovej stránky, ktorý v podstate poskytuje štruktúru a postupnosť obsahu a z veľkej časti tvorí aj estetiku samotného webu a teda obsahu a produktovej stránky. Poznáme také 4 základné typy rozloženia produktovej stránky, s ktorými sa často stretávame. Prvým z nich sú tzv. Horizontal tabs alebo horizontálne záložky. Pri tomto type rozloženia sa pri testovaní zistilo, že používatelia prehliadajú ostatné taby, čo znamená, že môžu prehliadnúť aj dôležité detaily o produkte. Podľa testovania je to tiež najhoršie performujúci layout ako na desktopovej, tak aj na mobilnej verzii, kde je zase o niečo náročnejšie navigovať sa medzi tými záložkami, kvôli tomu, že na mobile je tá veľkosť obrazovky ešte obmedzenejšia. A pri tomto rozložení dochádza aj k tomu, že sa často predajcovia snažia optimalizovať názvy niektorých sekcií, kvôli tomu, že sú uložené v jednom riadku, ale často je to aj na úkor zrozumiteľnosti týchto názvov a tieto informácie týmito skrátenými názvami zase vyžadujeme extra effort od používateľov. Všeobecné teda odporúčanie je skôr sa vyhnúť používaniu tohto rozloženia, pretože používatelia tu môžu prehliadnúť dôležité detaily. Ďalším typom je tzv. One long page, alebo teda zobrazenie na jednej stránke. Toto rozloženie je vhodné najmä pre produkty, ktoré sú primárne vizuálne, ktoré sú jednoduché a majú minimum obsahu. Môžu to byť produkty týkajúce sa oblečenia, obuvy, obrazov alebo nejaké dekorácie, doplnky. A napriek tomu, že je tu toho obsahu menej, tak tiež je ho potrebné rozdeliť do nejakých logických častí, aby sme sa zase vyhli tomu, že stránka bude vyzerať ako len hromada textu. A naopak pri produktoch, ktoré sú skôr technickejšieho charakteru, ako je elektronika alebo spotrebiče, kde potrebujeme používateľovi poskytnúť množstvo doplnkových informácií a ďalších informácií o produkte a popisov a obrázkov a podobne, tak môže tento layout pôsobiť veľmi zahlcujúco, a pretože tá stránka by proste bola príliš dlhá. Lepšou alternatívou by bolo použitie One Long Page s fixovanou navigáciou, ako má napríklad Auza.
Toto rozloženie zlepšuje prehľad, ale tiež pomáha aj k rýchlejšej navigácii na stránke. Je lepšie, keď ho uprednostníme pred predošlým layoutom, teda pred samotným one long page, bez fixovaného obsahu, hlavne ak sa jedná o spomínané skôr technickejšie, obsahovo náročnejšie produkty, pretože na rozdiel od toho one long page pri tomto s fixovaným obsahom stále počas scrollovania vidíme ten obsah a môžeme sa jednoducho medzi nimi preklikávať. Posledný typ rozloženia sú tzv. Vertikálne sekcie, alebo alebo sú to v podstate dropdowny. Toto usporiadanie veľmi zlepšuje, ja som to nazvala, že stráviteľnosť webu, pretože ten obsah je používateľovi dávkovaný postupne a tak tým pádom nie je používateľ zahltený množstvom informácií, ale má to proste postupne, ako si scrolluje webom. Výhodou je aj to, že funguje, aj keď sú tieto dropdowny zobrazené na čiastočnú šírku alebo aj na plnú šírku obrazovky. Čo pri tomto layoute je dôležité, je, že ak ho použijeme, tak by sme ho mali použiť naprieč všetkým sekciám obsahu, teda nie len pre niektoré, napríklad pre popis áno, ale pre recenzie nie. Musíme zachovávať konzistentnosť naprieč stránkou. Pri tomto layoute sú jednotlivé názvy sekcií zrozumiteľné a výpovedné, pretože ich netreba zbytočne skracovať, ako sa to stáva napríklad pri spomínaných horizontálnych záložkách. A aj podľa testovania bolo toto rozloženie vyhodnotené ako najlepšie pre mobilné zariadenie práve kvôli tomu, že je to prehľadné a pre používateľov na mobile je veľmi prirodzené scrollovať, určite viac ako na desktopových zariadeniach. A preto, keď sú tieto sekcie umiestnené pekne pod sebou, tak v podstate žiadnu by nemali prehliadnúť. A ešte na záver taký implementačný skôr detail. Pri tomto rozložení nechávame defaultne otvorený ideálne prvý popis alebo prvý dropdown. Produktové obrázky, tie patria medzi najpoužívanejší obsah. Často sú aj veľmi rozhodujúce pre online nakupovanie, pretože je toto prvé, čo si v podstate používateľ všimne na produktovej stránke. Hlavný obrázok veľmi ovplyvňuje prvý dojem celej stránky a ak by na ňom chýbali podrobnosti alebo nejakým spôsobom by tento obrázok skresloval produkt alebo vnímanie produktu, tak si môžu používatelia vytvoriť nepresný dojem o tom, čo sa na tejto stránke predáva. Je dôležité napríklad vybrať obrázok, ktorý presne reprezentuje daný produkt a zároveň môže obsahovať a zvýrazňovať kľúčové vlastnosti produktu. Napríklad, či už je to nejaké zahrnuté príslušenstvo, doplnky, množstvo toho produktu, alebo keď je to napríklad multibalenie a podobne. Tu mám celkom pekný príklad. Na tom prvom obrázku by toto ako prvý primárny obrázok nebolo vhodné použiť, práve kvôli tomu, že tu môže dochádzať k tomu, že budú používatelia zmetení, či si kupujú sadu tých reproduktorov, alebo či to sú len zobrazenia všetkých variantov daného reproduktoru. Naopak na tom druhom obrázku máme lepšie zobrazenie produktového obrázku, pretože tu máme už tam vyniká aj tá jedna kľúčová vlastnosť a to je to, že je to vodeodolné. Pre zobrazenie ďalších obrázkov produktov v galérii vždy používajme skôr miniatúry, na ktoré sa dá kliknúť, je to väčšia klikateľná plocha. Tým v podstate zaistíme aj nejaký dodatočný vizuálny podnet a vďaka tomu môže sa používateľ rovno prekliknúť na typ obrázka, ktorý ho zaujíma. Napríklad, keď ho zaujíma produkt z uhla, tak sa rovno preklikne na daný obrázok. Keď sú ďalšie doplnkové obrázky označené iba takýmito bodkovými indikátormi, tak ich často môže sa stať, že ich používatelia prehliadajú alebo si nevšimnú dôležité a ďalšie obrázky a informácie. Práve na mobilných zariadeniach sa stáva, že e-shopy sa uchyľujú k tomu,
ten obsah optimalizovať a tento priestor nahradiť iba tými indikátormi, ale odporúčané aj výskumom podložené je implementovať miniatúru obrázkov aj na mobilnom zariadení. V rámci galérie vždy poskytneme komplexnú ponuku obrázkov. Čo sa týka počtu, tak by to ideálne malo byť aspoň 3 až 5 obrázkov, pretože používatelia sa vo veľkej miere spoliehajú na obrázky a niektoré e-shopy nimi naozaj šetria, najmä keď sa jedná o nejakých resellerov. V galérii by sme mali obsiahnuť obrázky, ktoré sú vo vysokom rozlíšení, obrázky, ktoré sú v mierke, teda to znamená, že sú napríklad na obrázku v porovnaní s nejakým iným predmetom, ktorého veľkosť vieme odhadnúť, alebo napríklad v porovnaní s človekom, pretože bez kontextu je pre používateľov dosť náročné odhadnúť skutočnú veľkosť produktu, keď sú napríklad produkty zobrazené len na bielom pozadí, ako tu teraz väčšinou býva. Poskytneme tiež tzv. Feature callout obrázky, čiže také, ktoré vyzdvihujú kľúčové vlastnosti produktu, ktoré by inak buď by mohli byť prehliadnuté, ak sú opísané v texte. Z týchto obrázkov ideálny počet je obsiahnuť 2 až 5. Ďalej obsiahneme aj obrázky z viacerých uhlov pohľadu na produkt, aby sme zachytili dodatočné detaily produktu. A tiež môžeme doplniť aj lifestyleové fotky alebo fotky na modeloch pre produkty, pre ktoré je to vhodné. Napríklad sú to väčšinou vizuálne produkty, kde chceme komunikovať estetiku. A môžu to byť napríklad odevy, nábytok alebo aj kozmetika. Galériu pri relevantných produktoch môžeme doplniť aj o produktové videá alebo o 360-kové zobrazenia. Niektoré dôležité vlastnosti, hlavne sa to týka dynamických vlastností, je veľmi ťažké komunikovať iba so statickými obrázkami. Takýto prvok však môže byť tiež dosť finančne náročný, hlavne ak máme veľké portfólio produktov, a vtedy sa odporúča to implementovať minimálne na tie najpredávanejšie produkty. Treba dávať pozor aj na to, že takéto interaktívne prvky by sme mali používať len ako vylepšenia alebo ako dodatok ku klasickým statickým obrázkom a nikdy nie ako náhradu za klasické obrázky. Niektorí používatelia tiež dôverujú viac skutočným obrázkom, ktoré sú v reálnom prostredí, hlavne pred tými, ktoré sú nastajlované od dodávateľov. A ako ďalší doplnok ku klasickým produktovým obrázkom môžete teda povoliť aj zobrazenie obrázkov nahraných od používateľov, môže to byť ako súčasť galérie produktov, má to tak už napríklad Alza a Bloom Robins. Tým opäť posilňujeme dôveru aj v samotný produkt. Môže to byť súčasť recenzie a je to aj autentické pre samotného predajcu. Ako zbierať takéto fotky? Môžeme ich zbierať buď pomocou recenzií, teda povolíme nahranie fotky v recenzii, alebo nám ich môžeme si vyžiadať ich zasielať na mail alebo zo sociálnych sietí. Prejdime na sekciu s nákupom. V tejto sekcii sa nachádzajú hlavne funkcie, ktoré sa priamo týkajú pridávania produktu do košíka. Zahŕňame sem hlavne CTA tlačítko na pridanie do košíka, cenu produktu, zobrazenie zliav, stav zásob alebo regulácia množstva a taktiež aj pridávanie do wishlistu alebo ukladanie produktu. Pri Call to Action primárnom tlačidle na pridanie do košíka je potrebné sa uistiť, že má toto tlačidlo unikátne štýlovanie. Musí byť odlišné od iných tlačidiel hlavne pretože potrebujeme jasne definovať primárnu akciu pre používateľa, pretože každá stránka by mala mať len jednu primárnu akciu. Často sa to bije so sekundárnymi tlačidlami, ktoré e-shopy využívajú napríklad na pridanie recenzie alebo pridanie doplnkových produktov do košíka.
a tým pádom sa tam môže tá primárna akcia trošku strácať. Štýl by mal byť výrazný, tak aby bolo aj na prvý pohľad, keď stránku otvorím, aby bolo to tlačidlo viditeľné. A samozrejme by okolo neho nemal byť nejaký ruch alebo nejaké ďalšie elementy, ktoré by mohli zahlcovať toto jedno tlačidlo a potláčať ho. Ďalším výrazným, hneď viditeľným prvkom je cena. Je to v podstate po obrázku druhá najdôležitejšia informácia z pohľadu používateľa na produktovej stránke. Ak by bola cena skrytá alebo zobrazená malým písmom alebo proste na stránke potlačená, tak sa môžu používatelia cítiť neistí, málo informovaní a potenciálne môžu produkt aj opustiť. Cenu produktu vždy umiestnite do sekcie s nákupom. Malo by byť blízko tlačidla na pridanie do košíka. Zobrazovať by sme ju mali veľkým písmom, opäť výrazným štýlom, kontrastnými farbami, tak aby bola opäť hneď viditeľná a musí taktiež ako tlačidlo vyniknúť na tejto produktovej stránke. Ak máme produkt, ktorý má varianty, ktoré majú variabilné ceny, tak môžeme zobrazovať buď cenový rozsah alebo cenu od. Ak je produkt v zľave, tak akciová cena by mala byť ešte výraznejšia, prípadne môže byť obohatená o štítok zvyškov zľavy a pôvodná cena by mala byť preškrtnutá. Ak je produkt predávaný ako multibalenie, čiže obsahuje viacero položiek, zobrazme pri ňom aj jednotkovú cenu. Je to veľmi nápomocná funkcia, najmä pri porovnávaní produktov. Môžeme zobraziť cenu za kus alebo za jednu dávku, napríklad pri tabletkách, výživových doplnkoch alebo aj pri toaleťáku. A umožňujeme tým to, že zákazníci si v podstate môžu zvoliť tú najvýhodnejšiu ponuku a približujeme im ten pocit, ako by boli v klasickom supermarkete, kde sa tiež na štítkoch pozerajú na tú jednotkovú cenu. Pri produktoch, ktoré sú dočasne vypredané, sa väčšina e-shopov spolieha iba na funkcie watchdoga alebo wishlistu, ktoré sú však väčšinou podmienené vytvorením účtu. Pri produktoch, ktoré doskladňujeme pravidelne alebo vieme, kedy nám na sklad prídu, tak dovoľte používateľom objednať si ich s tým, že ich musíme jasne informovať o tom, že je tam predĺžená dodacia lehota. Musí byť informácia priamo na stránke, taktiež by mal byť poskytnutý nejaký vysvetľujúci text, že prečo sa dodávka oneskoruje. Je to v podstate tak, že časti zákazníkov určite bude vadiť prekážať predĺžená doba dodania, ak ich kúpa nesúri, alebo v prípade, že majú pozitívny vzťah s vašou značkou, e-shopom, prípadne ak máte výhodnejšiu cenu ako konkurencia. Tak sú veľmi ochotní počkať, 2-3 dní, niekedy aj viac. Záleží od typu produktu. Pri produktoch, ktoré sú trvalo nedostupné alebo sú vyradené z predaja, je potrebné ich adekvátne označiť, napríklad štítkom alebo ich tak vizuálne odlíšiť napríklad takýmto vysívením a následne môžeme ponúknuť alternatívy. Je však nutné, aby tie alternatívy boli relevantné, teda musia byť podobné konkrétnemu produktu. Tieto alternatívy môžu byť promované o niečo agresívnejšie, než by to bolo možné pri iných cross-sellových stratégiách a odporúča sa ich umiestniť hneď na úvod stránky. Prejdime na informácie o dodaní, vrátení a zakúpení produktu ako darček. Dodanie. Pre používateľa je veľmi dôležité poznať, aká bude výsledná celková cena objednávky. Vrátanie poplatkov za dopravu. Často býva tá výška poštovného pre používateľa rozhodujúca a nejaké skryté alebo nejasné informácie o cene dopravy môžu opäť viesť k ukončeniu objednávky alebo k opusteniu e-shopu.
Mali by sme na produktovej stránke tiež uvádzať odhadovanú cenu dopravy v blízkosti sekcie s nákupom. Ak je uplatnená doprava zdarma, tak zobrazme dopravu ako že je zdarma. Ak nie, tak zobrazme najnižšiu možnú cenu dopravy alebo prípadne cenový rozsah spolu s odkazom na ďalšie podrobnosti o doprave, alebo to môžeme spraviť tak, že v nejakom dropdowne zase vypíšeme, aké typy dopravy sú pre produkt prístupné a koľko stoja. Často sa stáva aj to, že informácia o doprave je napríklad iba na nejakom baneri, na nejakom promo baneri alebo iba v hornej lište e-shopu, ale chýba tam informácia o konkrétnych podmienkach, kedy sa dá doprava zdarma uplatniť. Tie sa potom následne používateľ dozvie až po rozkliku alebo až v košíku a môže tým pádom byť nepríjemne prekvapený, že je pre dopravu zdarma potrebné sa registrovať alebo že musí v košíku dosiahnuť určitú hodnotu objednávky. Preto je dôležité vždy jasne zobrazovať aj podmienky pre kvalifikovanie sa na tú bezplatnú dopravu. Čiže uviesť to napríklad štýlom doprava zdarma na objednávku nad 70 € alebo doprava zdarma na všetky objednávky. Zákazníci tiež očakávajú, že na produktovej stránke uvidia, kedy by mohli mať ten ich požadovaný produkt doma. Je rozdiel medzi informáciou o delivery speed a delivery date, teda rýchlosťou dodania a dátumom dodania. Pri rýchlosti sa totiž musia sami vyrátať, že kedy ten produkt príde k ním domov, a pri dátume to majú v podstate konkrétne dané. Ak nevieme presne určiť dátum dodania, tak môžeme kľudne uvádzať aj rozsah. Napríklad očakávané dodanie 4. až 7. júla a podobne. V prípade, že vieme dátum dodania, tak by sme mali uvádzať aj tzv. Cut-off time, čo je čas, ktorý v podstate garantuje dodanie do dátumu, ktorý sme slúbili. Čiže napríklad objednajte dnes do 12:00 alebo do 14:00, aby ten produkt bol u vás doma v daný dátum. Link na vrátenie tovaru by mal byť dostupný aj medzi produktovými popismi. Najmä používatelia, ktorí si nie sú istí produktom, potrebujú prístup k podrobnostiam o pravidlách vrátenia, aby znížili svoje nejaké obavy z nákupu. Ak je ťažké tieto informácie nájsť, tak si zase môžu ten nákup rozmyslieť. Na produktovej stránke by teda mali byť pravidlá vrátenia ľahko dostupné, buď ako odkaz v sekcii kúpiť, alebo môžeme mať na to samostatne vyhradenú sekciu doprava a vrátenie. Samozrejme, týmto v podstate nijak nepodporujeme to, aby ľudia vracali produkty. Práve, že ich ubezpečujeme o tých možnostiach, ktoré majú, aj v prípade, že ten produkt pre nich nebude vhodný a že ho môžu vrátiť. Je to forma skôr takého presviečacieho prvku a zároveň sme ale k tomu nášmu zákazníkovi transparentní. Ak ponúkame v našom portfóliu produkty, ktoré sú takého charakteru, že je možné ich kúpiť ako darček, alebo že ich zákazníci kupujú ako darček pre niekoho iného, tak môžeme takéto produktové stránky doplniť aj o možnosť zakúpenia ako darček. Väčšinou býva táto funkcia zobrazená formou checkboxu. Blízko tohto checkboxu by sme mali zobraziť aj odkaz na ďalšie podrobnosti, kde zákazníka podrobne informuje o tom, či a aké možnosti balenia sú prístupné, prípadne či sa dá pridať nejaké personalizované venovanie, alebo či je táto služba spoplatnená, za koľko a podobne, všetky v podstate dôležité informácie, ktoré k tomu zákazník potrebuje. Toto je mimoriadne výhodný prvok, najmä cez sviatky. Takým fajn segmentom je napríklad donáška kvetín, kde to venovanie môžeme napísať.
Produkty, ktoré sa dodávajú v rôznych variantoch, majú zase ďalšie požiadavky na funkcionalitu stránky. Pri týchto variantoch rôznych musíme zabezpečiť to, aby bol základný obsah týkajúci sa všetkých variantov, ako sú napríklad obrázky, videá, recenzie, popisy produktov, aby bol tento obsah rovnaký naprieč všetkými variantmi produktu. Pretože mnohé stránky nepokrývajú tento základný produkt naprieč variantmi a potom sú výsledkom nekonzistentné napríklad obrázky, iný počet obrázkov, nie sú dostupné videá, na jednom produkte áno, na druhom nie, alebo otázky, odpovede a podobne a tým zase sťažujeme tomu používateľovi prechádzanie toho webu, porovnávanie produktov a podobne. Napríklad používateľ, ktorý má záujem o túto čiernu chladničku, nedostane rovnaké množstvo informácií tých vizuálnych, ako by dostal pri striebornej chladničke. Prichádza najmä o tie videá, o tie 360-kové pohľady, ktoré sú podľa mňa dosť dôležité, pretože podporujú hlavne ten zážitok z nakupovania v obchode. A ešte tu doplním, že v prípade, ak by nejaký variant obsahoval, teda ak by daný obsah bol relevantný len pre nejaký variant, tak by sme na to mali upozorniť zákazníkov. Aby mohli používatelia posúdiť, ako vyzerá ich vybraná varianta, vždy by sme mali poskytovať obrázky detailov a rôznych uhlov a ďalších doplnkových obrázkov pre každú vizuálne odlišnú variantu. Pri tomto webe to môže pôsobiť nedôveryhodne a hlavne je to pomerne lacné riešenie skopírovať len obrázky v jednom variante a aj na ostatné farebné varianty a nechať tak zákazníka predstavovať si, ako by to asi vyzeralo v inej farebnej variante. Pre výber farebného variantu vždy by sme mali používať vzorkovník, tzv. Swatches, kde je vizuálne zobrazený odtieň farby. Nemali by sme používať drop-down menu, hlavne kvôli tomu, že tak oberáme používateľa o nejaké rýchle navnímanie ako aj tej vizuálnej informácie, tak aj o v podstate množstvo variantov dostupných. Potom, ako vyberieme variant, by sme mali zmeniť aj hlavný obrázok. Taktiež môžeme zakomponovať na desktopovú verziu aj tzv. Hover efekt, čiže keď prejdem cez nejaký variant, tak sa môže zmeniť aj primárny obrázok. Pri mobilných verziách zase tú ponuku variantov je odporúčané teda zobrazovať tak, že by boli zobrazené v jednej horizontálnej lište s možnosťou otvoriť všetky varianty naraz, hlavne keď je tam tých variantov príliš veľa. Pre výber veľkosti tiež zobrazujte samostatné individuálne tlačidlá. Tiež sa tu treba vyhnúť drop-down menu. Určite jasne vizuálne odlište, ktorý variant je aktuálne zvolený. Tiež treba vizuálne odlíšiť aj varianty, ktoré nie sú dostupné, respektíve ktoré sú vypredané. Buď ich môžeme vysiviť, alebo teda tá plocha bude neaktívna samozrejme. Môžu byť také vysivené, alebo prečiarknuté, alebo kombinácia. V blízkosti výberu veľkosti by mala byť dostupná aj veľkostná tabuľka, pre ktorú zase existuje ďalší dlhý rad odporúčaní, ako implementovať konverziu veľkosti, ďalšie inštrukcie, ako sa odmerať, výber typu postavy a podobne. Na stránke produktu by sme mali predvolene zobrazovať variantu, ktorú používateľ konkrétne vyfiltroval v kroku predtým v zozname produktov alebo ktorú hľadal. Týka sa to najmä farby, veľkosti alebo iných atribútov. Čiže keď si vyfiltrujem najprv
modré svetre, tak keď sa prekliknem na produktový obrázok, mala by byť zobrazená modrá varianta tohto svetru. Takýmito smart funkciami zase urýchlime ten jeho výberový proces a nemusí tak duplicitne voliť to, čo už v podstate mal odfiltrované. Popisy produktov, tie sú prvkov, kde sa používatelia môžu viac do hĺbky informovať o všetkých vlastnostiach a špecifikáciách produktu. Táto sekcia tiež v podstate doplňa produktové obrázky. Pri popisoch je odporúčané minimalizovať technický žargón. Ak je nevyhnutné použiť nejaký termín, tak je dôležité poskytnúť vysvetlenie alebo definíciu, aby sme zabezpečili to, že všetci používatelia budú rozumieť, čo ktorá funkcia znamená. Prípadne môžeme náš web doplniť o slovník pojmov. Môžeme pokryť, teda odporúča sa pokryť a opísať základné funkcie, kľúčové vlastnosti, parametre, špecifikácie a ďalšie informácie o produkte. Tieto textové informácie, hlavne tie, ktoré sú kľúčové, by sme mali podporovať aj v rámci toho popisu vizuálmi. Naprieč podobnými produktami by sme mali dodržiavať konzistentnú štruktúru popisu, hlavne kvôli tomu, aby ten používateľ mohol tie produkty ľahšie porovnávať. Úroveň detailov môžeme prispôsobiť aj cenovke alebo zložitosti produktu. Napríklad tak, že drahé alebo zložité produkty, ako sú napríklad elektronika, spotrebiče, tak budú mať dlhšie, podrobnejšie, vysvetľujúcejšie popisy. Popis ako taký by mal poskytovať dostatok informácií, ale v každom prípade by mala byť prítomná aj možnosť kontaktovať dodatočne support, buď cez chat, alebo odkaz na kontaktný formulár, alebo prípadne telefónne číslo. Vaši používatelia majú rôzne štýly získavania informácií z webu. Niektorí hľadajú hneď kľúčové body a iní zase potrebujú veľmi podrobné vysvetlenie. Spravidla ale platí to, že ľudia väčšinou nečítajú všetok text, oni skenujú popisy a potom si povyberajú to, čo ich zaujalo. Hlavne v prípade, že sa jedná o dlhočísne komplexné popisy. Teda pre zvýšenie čitateľnosti a pre prehľadnosť samotného popisu by sme mali používať kombináciu textových blokov pre prehľady a podrobné vysvetlenia a aj zoznamy odrážok, zase pre tie rýchle skenovania funkcií. Pričom tento obsah môžeme aj duplikovať naprieč týmito dvoma typmi textu, typmi formátovania. Popis produktu by mal byť umiestnený do maximálne druhej obrazovky bezprostredne po sekcii kúpiť. Ideálne by to malo byť tesne pod tlačidlom pridať do košíka. Riešením je tiež aj zobrazovanie tzv. Krátkeho popisu, tiež v blízkosti toho tlačidla, ktorý obsahuje len nejaké kľúčové informácie v nejakej ľahkej, prehľadnejšej, lákavej podobe a má za úlohu zase používateľa naviesť na ten dlhý popis s väčším množstvom informácií. Recenzie od používateľov sú dôležité a často aj rozhodujúce pre dôveru používateľov v produkt, ale aj v e-shop. Používatelia ich veľmi často hľadajú pre dodatočné informácie o produkte, o ktorých sa napríklad nedozvedeli z popisov produktu. A aj skrz testovania sa ukázalo aj na desktopových, aj na mobilných zariadeniach, že cez 90% používateľov sa v podstate spolieha na recenzie pri hodnotení produktu, ak sú teda samozrejme recenzie na webe prístupné. Pre jednoduchší prehľad hodnotení produktu by sme mali na začiatku tejto sekcie poskytnúť sumár recenzií, ktorý bude obsahovať priemerné hodnotenie a nejaký graf distribúcie hodnotení, prípadne počet hodnotení. Môžeme tiež povoliť aj radenie. Defaultne by mali byť
recenzie zoradené podľa relevantnosti alebo podľa užitočnosti. To znamená, že sa budú zobrazovať mix pozitívnych, ale aj negatívnych recenzií, hlavne kvôli tomu, aby sme neskresľovali to vnímanie produktu tým, že by sme zobrazovali napríklad iba pozitívne recenzie. A ďalšie radenia môžu byť napríklad od najnižšie hodnotených, najvyššie hodnotených alebo najnovšie recenzie. Ako pomôcť pri filtrovaní? Ešte môžeme zapojiť aj filtrovanie na základe kľúčových slov v recenziách, a to napríklad formou štítkov alebo tagov, hlavne kvôli tomu, aby sme používateľom uľahčili skenovanie samotných recenzií. Ďalšie odporúčania pri vyplňaní formuláru na pridanie recenzie sú, že by sme nemali od používateľa pýtať nerelevantné údaje. Vždy by sme mali pýtať len to, čo je v podstate pre tú recenziu tohto produktu konkrétneho nevyhnutné. Nemali by sme upload recenzií zbytočne obmedzovať napríklad vytváraním účtu alebo nejakými zbytočnými poliami, ktoré sa týkajú len osobných informácií, ako sú napríklad telefónne číslo, väčšinou aj meno, respektíve priezvisko býva zbytočné, dátum narodenia niektoré e-shopy pýtajú. V podstate toto pridávanie recenzie by malo byť ošetrené len vložením e-mailu, a to úplne stačí ako samostatná autentifikácia pre pridávanie. Môžeme si pýtať aj zadávanie nadpisu recenzií, alebo ho môžeme rovno generovať podľa obsahu. Ďalšie dodatkové informácie týkajúce sa produktu môžeme pýtať tiež, teraz som sa zasekala. Môžeme pýtať aj také dodatkové informácie, ktoré vedia pomôcť zákazníkovi, ktoré sú relevantné pre toho zákazníka, ktorý tú danú recenziu bude čítať. Čiže môžeme pýtať napríklad informáciu o zakúpenom variante. V tomto prípade môžeme podporiť aj pridávanie vlastných fotografií k recenzii, ktoré sa potom zase môžu premietnúť do tej galérie, čo sme si už spomínali. A v prípade, že je používateľ už prihlásený, tak môžeme tento formulár v podstate predvyplniť a uľahčiť mu tak robotu. Odporúčania, čo sa týka počtu recenzií zobrazených, tak ideálny odporúčaný počet minimálny je 6 recenzií aj na desktope, aj na mobilnej verzii, s tým, že na desktope by to nemalo byť viac ako 15 recenzií zobrazených naraz a na mobile nie viac ako 10, hlavne kvôli tomu, že by tá stránka potom bola strašne dlhá. Preto je potom vhodné použiť tlačidlo načítať viac, je to vhodnejšie ako použitie stránkovania. A v prípade, že je samotná recenzia, ten obsah tej recenzie je príliš dlhý, tak zase používame kropnutie tejto recenzie, teda usekneme to po niekoľkých znakoch a zobrazíme tlačidlo na čítať viac. Hlavne kvôli prehľadnosti. Čo sa týka negatívnych recenzií, tak tie by sme v žiadnom prípade nikdy nemali pred našimi ďalšími potenciálnymi zákazníkmi schovávať, pretože používatelia hľadajú práve tieto recenzie. Mnoho e-shopov ich buď schováva, alebo ich nepublikuje, máže ich, alebo ich zobrazuje, ale radí ich až na koniec zoznamu. Práve že tie negatívne recenzie treba brať skôr ako príležitosť na zlepšenie. Ideálne odporúčané je na ne reagovať čím skôr. V tej odpovedi určite spomeňme, aký je problém a predstavme tomu zákazníkovi akčné kroky alebo že sme ochotní to riešiť a vyriešiť tento jeho problém a môžeme ho odkázať na support. Zase týmto spôsobom, touto odpoveďou pridávame tomu nespokojnému zákazníkovi taký lepší pocit alebo pocit dôležitosti a aj týkajúci sa toho, že nám na jeho názore a na jeho skúsenosti s našim produktom
záleží a že nám to nie je ukradnuté vyriešenie tohto problému. Pre zber recenzií môžeme proaktívne kontaktovať zákazníka po nákupe s možnosťou pridať recenziu, prípadne mu môžeme ponúknuť odmenu za vyplnenie. Ak zákazníka vlastne proaktívne neoslovíme, tak je vysoké riziko, že tých pozitívnych recenzií bude pribúdať pomenej, pretože povedzme si, kedy sú ľudia ochotní písať recenziu, no hlavne vtedy, keď spokojní nie sú. Na vrchu stránky by sme mali zobrazovať hodnotenie, ktorý bude slúžiť ako link na ďalšie recenzie. Tento link by mal obsahovať zobrazenie teda hviezdičiek klasicky, je tam priemerné hodnotenie a ideálne aj počet recenzií. A celá táto sekcia by mala byť prelinkovaná na už slovné hodnotenia, ktoré sú spísané nižšie. Používatelia zbierajú tie recenzie nielen zo stránky alebo hodnotenia, alebo pohľad na produkt, alebo respektíve na e-shop ako taký. Zbierajú ho aj cez iné kanály, napríklad či už sú to sociálne siete, Google recenzie, komentáre, príspevky na sociálnych sieťach, čiže dajme si záležať aj na tom, aby aj na týchto platformách sme na recenzie reagovali, aj na tie negatívne. Okrem tých základných sekcií môžeme mať na stránke aj ďalší pomocný doplnkový obsah. Medzi toto patria napríklad otázky a odpovede, môžu to byť produktové manuály, nástroje alebo informácie, alebo teda obsah zo sociálnych sietí, alebo to môže byť pre určitý segment aj nejaký odborný obsah, špecifikácie produktu, manuály a podobne. To veľmi závisí od toho, čo daná stránka predáva. Používatelia môžu mať špecifické otázky, ktoré nie sú pokryté popismi produktov alebo recenziami. Na produktových stránkach môžeme poskytnúť sekciu s otázkami a odpovediami. V ideálnom prípade to môžu byť tzv. Hybridné Q&As, ktoré zahŕňajú aj otázky a odpovede poskytované webom, ale zároveň aj otázky od zákazníkov, nejaké časté otázky na supporte alebo podobne. Opäť je to ďalšia sekcia plná textu, preto si vyžaduje to sprehľadniť a podporiť jej čitateľnosť. Ideálne je tu použiť dropdowny, tie sú tu veľmi výhodné, pretože používateľ v podstate vidí otázky, z ktorých si vyberie a následne tu si rozklikne. Texty samozrejme je vhodné formátovať tak, aby bol text prehľadný, aby sa ľahko čítal. Môžeme používať nadpisy, odlišené farby, otázky, odpoveď a podobne. Tu však ešte doplním jeden implementačný detail pre dropdowny ako také. To sa môže týkať aj týchto Q&As, ale aj tomu rozloženiu dropdownovému. A to je, že pre prehliadač by sme mali povoliť vyhľadávanie cez skratky Ctrl+F a Command+F aj v odpovediach, pretože tak uľahčíme v podstate prácu aj našim takým technickejšie zdatným zákazníkom. Je dôležité, aby pri tom, keď je tá odpoveď zbalená, tak aby bol ten obsah v tej odpovedi ako keby technicky prítomný na stránke a prepínaná by bola len viditeľnosť toho obsahu. Čiže týmto pádom bude funkcia prehliadača hľadať na stránke stále dostupná a v prípade, že sa vyhľadávané slovo nachádza v dropdowne, tak sa obsah otvorí a fokusne sa. Môžeme zapojiť aj vizuály zo sociálnych sietí. Robia to najmä stránky, ktoré majú aktívny influencer marketing a týmto v podstate podporujú aj svoje produktové fotky o napríklad tváre známych osobností alebo tváre ľudí, ktorých ľudia poznajú z Instagramu a podobne. Je to tiež fajn doplnok aj ako lifestyleové fotky. Veľmi dobre zase s tým pracuje Bloom Robbins.
Tiež, ak máme obsah, ktorý je hodný zdieľania, tak môžeme podporiť aj funkciu zdieľania na sociálnych sieťach. Áno, ale na to musíme mať obsah buď články alebo vhodné produkty, ktoré chceme zdieľať. Pri produktoch, ktoré si vyžadujú návody alebo nejaké hlbšie technickejšie popisy, doplňme na stránku aj odkazy na stiahnutie manuálu alebo špecifikácií. V tomto prípade každý poznáme IKEA a tak ku každému svojmu produktu má aj na stránke manuál. Čiže ak si niečo kúpite a manuál stratíte, môžete ho nájsť aj na ich webe. Cross-sellové sekcie, tie v rámci produktovej stránky môžeme obsiahnuť pomocou karuselov jednak s alternatívnymi produktmi. Vďaka tomu poskytneme a zjednodušíme používateľom proces hľadania podobných položiek a tiež udržíme záujem používateľov tých, ktorých napríklad tento daný produkt, na ktorom sa práve nachádzajú, nevyhovuje. Môžeme doplniť aj karusel, teda je odporúčané doplniť aj karusel, ktorý obsahuje len doplnkové produkty. Pri týchto karuseloch je ale dôležité sa uistiť, že nedochádza k premiešaniu týchto alternatívnych a doplnkových produktov, pretože niektorí sa to snažia optimalizovať a teda v podstate skombinujú tieto dva karusely s doplnkovými alternatívnymi produktmi do jedného a tým v podstate opäť tomu používateľovi skôr uškodia a sťažujú im to prehľadávanie. Produkty alebo respektíve produktové karty v týchto karuseloch by mali byť taktiež relevantné. Mali by samozrejme zobrazovať a poskytovať základné informácie o tom danom produkte, ideálne minimálne názov, cenu, tlačidlo na pridanie do košíka, prípadne nejaké hodnotenia alebo kratučké popisy. Najmä ak sa to týka nejakých low-costových doplnkových produktov, tak by mali obsahovať tlačidlo pre rýchle vloženie do košíka, pretože tieto produkty nám predstavujú upsell a teda z biznisového hľadiska sú výhodné, pretože si nimi vieme opäť zvýšiť priemernú hodnotu objednávky. Ďalšia možnosť, ako si zvýšiť hodnotu objednávky, je ponúkať aj upsellové služby. V tomto je skvelá ukážka Zalzy, ktorá má tieto upsellové služby zvládnuté skvelo a ponúka služby ako poistenie, záruka okamžitej výmeny, možnosť vrátenia tovaru alebo poistenia. A myslím, že aj rôzne ďalšie, keď by sme zmenili produkt. Dobre, tak v podstate sme už skoro na konci. Dáme si také zhrnutie, že ako by teda podľa toho, čo sme si dnes povedali, mala vyzerať ideálna produktová stránka. Ideálna stránka by mala teda byť v rozložení typu vertikálne sekcie, teda dropdownové zobrazenie, hlavne kvôli prehľadnosti. Malo by byť poskytnuté dostatok obrázkov, minimálne 3 až 5, kde sú obsiahnuté obrázky z uhla, obrázky v mierke, vlastnosti produktu, taktiež tam môžu byť dostupné videá, rôzne 360-kové pohľady alebo obrázky od používateľov. Treba dbať na to, aby najvýraznejšie prvky na stránke boli tlačidlo na vloženie do košíka a taktiež cena produktu. Zobrazme vždy informáciu o cene dopravy, aby sme používateľovi poskytli informáciu o celkovej cene danej objednávky, vrátane teda tej ceny dopravy a samozrejme aj dátum doručenia. Výber variantov, čiže farby, veľkosti by mali byť samostatné individuálne tlačidlá. Popisy by mali byť ľahšie skenovateľné, teda prehľadné, mali by byť formatované do textových blokov a zároveň aj bullet pointov. Ak je to možné,
ak to zbierame, poskytnime aj recenzie, zobrazenie recenzií, pretože je to dôležitý prvok na produktovej stránke. Ako prvé určite zobrazme nejaký sumár s prehľadom a teda s nejakým priemerným hodnotením produktu. Pridávanie recenzií nepodmienujme prihlásením a vždy reagujme na negatívne recenzie. Na spodu stránky uveďme cross-sellové karusely s alternatívnymi alebo s doplnkovými produktmi a ak je to vhodné pre daný typ produktu, tak poskytneme aj pomocný obsah, či už je to zo sociálnych sietí alebo týkajúci sa technickejších produktov, ako sú manuály, dokumenty. Ešte k tomu doplním, že všetko, no nie všetko, ale veľa z toho, čo sme si povedali, boli v podstate malé detaily, ale keď sa to všetko sčíta, tak to všetko tvorí celok a celkový ten používateľský zážitok. Treba však myslieť aj na to, že toto sú odporúčania podľa guidelinov a sú zovšeobecnené. To, čo platí na ostatné e-shopy, nemusí platiť práve pre ten váš e-shop, preto je dôležité to neustále testovať, neustále rozvíjať, dbať aj na to, že ako naši používatelia interagujú s našim webom, dá sa to sledovať cez nejaké trackingové nástroje a v podstate priebežne to riešiť, nie iba raz za čas sa spraví nejaký audit a potom sa to nerieši. V podstate je to kontinuálna robota na tom webe. Dobre, tak tým pádom to je z mojej strany všetko. Môžeme prejsť na otázky. Áno, záznam bude k dispozícii. Ovplyvnilo by rozhodovanie negatívne, ak by medzi pozitívnymi recenziami neboli zarazdené aj tie horšie? Tak v prípade, že tie horšie tam nie sú, tak by to rozhodovanie neovplyvnilo, ale v podstate tí používatelia, aj z tých výskumov vyplýva to, že tí používatelia chcú vidieť pestrosť tých hodnotení. Hlavne kvôli tomu, že tí používatelia už sú takí, že trochu podozrievajú tie e-shopy, že im podhadzujú v podstate iba pozitívne recenzie a preto často aj v tých trackovacích nástrojoch Clarity vidno, že tí používatelia si rovno preklikávajú recenzie na zoradenie podľa najhorších a v podstate si pozerajú aj tie negatívne recenzie. Čiže kebyže medzi tými pozitívnymi neboli zaradené aj tie horšie, podľa mňa je to také skôr anti-UX-ové riešenie, lebo v podstate nie sme k tomu používateľovi transparentní tým, že tie horšie recenzie nezobrazujeme. Kľudne sa ešte pýtajte. Prípadne ešte spomeniem, že ak aj pre tých, ktorí to budú vidieť zo záznamu, tak ak by vás niečo napadlo alebo neskôr, alebo by ste nám teda chceli napísať, tak môžete napísať cez LinkedIn alebo na mail, kľudne týkajúce sa aj tej produktovej stránky, ale kľudne aj nejakej inej oblasti webu, ktorá vás zaujíma alebo s čím máte problém. Tak ešte si môžeme dať pár minút na otázky. Viem, že na LinkedIn to ide o trochu neskôr, že je tam trochu delay, tak aby sa to dostalo aj k sledovateľom na LinkedIne, tak ešte počkám.
Dobre. Neviem, či mám ešte čakať, ale vyzerá to, že už asi otázky ďalšie... Aha, pribudlo. Mňa by veľmi zaujímalo celý proces od pridania produktu až po platbu, celú takú analýzu. Pridania produktu do košíka, áno, dobre. No, dobre, čiže chcete prebrať celý nákupný proces a celý košík. To, akože je to dobrý tip na ďalšiu prezentáciu, pretože aj k tomu je množstvo guidelinov a testovaní. Neviem, či to tu mám teraz dopodrobná rozoberať. Pretože tam opäť tam sa riešia taktiež layouty toho produktového košíka, aj keď nie sú nejaké odporúčania na to, či má byť ten košík one page, alebo či má byť rozdelený do 3 sekcií. V podstate stále tam musíme dbať na tie princípy UX-ové, aby sme poskytli dostatočne veľa informácií pre používateľa, aby sme boli transparentní a v podstate aj priamočiari. Čiže aby tam tých informácií nebolo ani málo, ale zase ani veľa, aby sme ho nezahltili. Neviem to nejak teraz zovšeobecniť. Keď vás zaujíma niečo konkrétne, tak buď napíšte teraz, alebo si môžeme napísať cez LinkedIn, keď vidím, že píšete cez LinkedIn. Stačí na budúce samostatnú prezentáciu. Ďakujem. Dobre. Dobre. Ako sa odlišuje produktová stránka v segmente B2B? Také hlavné atribúty. B2B, rozmýšľam, aké B2B stránky som naposledy riešila. Väčšinou my máme klientov, ktorí riešia B2C, produktové stránky, ale povedala by som, že taký základný rozdiel je, že na tých B2B stránkach niekedy nebýva takéto priamočiare tlačidlo na pridanie do košíka, niekedy tam tieto B2B stránky používajú aj nejakú ďalšiu customizáciu alebo skôr ponúkajú vyžiadanie z nejakej cenovej ponuky, čiže akoby si ten používateľ vyklikal nejaké atribúty a potom sa zašle objednávka, ktorej sa potom zase chytí nejaký salesak v tej B2B firme a rieši tú objednávku už samostatne. Ale nemám teraz konkrétny príklad. Dobre, tak už nič nepribúda. Tak asi to môžeme pomaly ukončiť. A ja vám teda ďakujem za pozornosť a verím teda, že sa vidíme aj pri nejakej ďalšej prezentácii, možno to bude práve o košíku a ak by ste mali nejaké ďalšie otázky, ktoré som tu nezodpovedala, lebo nedalo sa tu samozrejme obsiahnuť úplne všetko dopodrobne, tak kľudne napíšte alebo nás kontaktujte. Ďakujem. Dovidenia.